Ahoj, naposledy som vám ukázal, ako zapojiť celú elektroniku. Teraz vám ukážem, ako nahrať software a vlastne oživiť nášho miláčka. Začneme tým, že si na váš počítač stiahneme Raspberry Pi Imager, čo je software, ktorým nahráte nejaký operačný systém toho Raspberryčka na nejakú SD kartu. Začneme tým, že pôjdeme na stránky Raspberry Pi, do nejakej karty software a tu máte už rovno Raspberry Pi Imager. Ak máte Windows, stiahnete to pre Windows. Keď sa vám to stiahne, otvoríte, zvolíte jazyk, tak a teraz len odklikáte. My používame Raspberry Pi 5. Chceme tam nahrať operačný systém Raspberry Pi OS 64-bit. Teraz si musíte zobrať nejakú SD kartu, na ktorú to budete nahrávať, plus nejakú redukciu do počítača. Niektoré počítače majú čítačku SD kariet priamo vbudovanú, niektoré počítače potrebujú nejaký prevodník z micro SD karty, napríklad na USB-A. Teraz môžete vidieť, že sa nám objavila tá SD karta. Takže to je vlastne úložisko, na ktoré budeme nahrávať ten operačný systém. Dáme Next, Customization, dáme Skip a dáme Write. Teraz vám to hovorí, že všetko, čo máte na tej SD karte, sa vám vymaže. Preto používate iba SD kartu, ktorú už ďalej nebudete potrebovať. A teraz už len čakáte. Takže teraz, keď máme hotovo, dáme Finish. Môžeme vyťahnuť SD kartu z počítača a počítač už vlastne nebudeme potrebovať. Zasunúť SD kartu, pripojiť monitor a klávesnicu a myšku. Tieto novšie Raspberryčka majú na sebe iba HDMI mini, takže potrebujete kábel HDMI mini na HDMI. HDMI mini zapájate do toho konektoru, čo je pri USB-C, a veľké HDMI zapájate do monitoru. A myšku do ďalšieho. Keď máme toto všetko zapojené, môžeme si zobrať USB-C kábel, ktorý sme si pajkovali k tomu step-downu. Zasunieme ho do konektoru Raspberryčka a môžeme zapnúť tlačítko. Zase fén by sa nám mal začať roztáčať a zelená ledka na Raspberryčku by mala začať svietiť. Po chvíli začne blikať a to znamená, že sa začne bootovať. Na obrazovke by ste už mali vidieť bootovaciu obrazovku. Ak ju nevidíte, skúste si nastaviť najskôr monitor na zdroj z HDMI. Na monitore môžete vidieť nejaký welcome page. Odkliknete Next. Na štarte veľmi nezáleží. Môžete si tu dať viac menej hocičo. A stlačíte Next. Najdôležitejšie bude spraviť si nejaké meno. My používame meno Exomai a vymyslíte si nejaké heslo. My budeme používať heslo Exomai. Pokračujeme Next. Toto je najdôležitejšia časť. Na to, aby ste mohli pokračovať, potrebujete sa pripojiť k sieti. Tu si zvolíte sieť, ku ktorej sa chcete pripojiť, dáte Next, napíšete heslo od Wi-Fi, tu si zvolíte, ktorý prehliadač chcete používať. A tu môžete zupdateovať software. My zatiaľ preskočíme.
A teraz ste sa dostali do domovskej stránky vašeho Raspberryčka. Copy-pastneme tento command. Tým nastavíme nejaké komunikačné protokoly. Teraz čo môžeme urobiť je, že pripojíme si ovládač. Ak používate ovládač, ktorý sme odporúčili my, zapojíte len USB dongle do Raspberryčka, stlačíte LB a Mode a držíte 3 sekundy. Obidve ikonky by sa mali rozsvietiť a to znamená, že je ovládač pripojený. Ak tie indikátory len blikajú, niečo je zlé a skúste to opakovať. V krabičke od toho ovládača je keď tak návod a postupujete podľa inštrukcií. Ako ďalšie si vlastne môžeme pripojiť kameru. Na kamere zadu je takýto konektor. Túto čiernu prepážku musíte takto odpojiť. Zasuniete kábel kontaktami smerom hore. Tie dnu zatlačíte čiernu prepážku naspäť. A malo by to vyzerať nejako takto. Keď máte, môžete zapojiť kameru do Raspberryčka. To spravíte tak. Do tohto konektora sa zapája kábel z kamery. Zase musíte zdvihnúť tú čiernu prepážku. Kablík kontaktami od seba. Výsledok by mal vyzerať asi takto. Všetko sme nastavili, skript sme spustili. Ako ste si mohli všimnúť, všetko hučí. Problém je, že na to, aby sme mohli všetko používať, ako chceme, musíme najskôr tie motory skalibrovať. Každý motor má túto pri kábli takú dierku a v nej je trimmer. Je to proste šrobík, ktorý keď otočíte, tak zmeníte rýchlosť toho motora. Vy musíte dostať ten šrobík do takej polohy, aby ten motor úplne zastavil. Toto musíte zopakovať so všetkými motormi. Dostali sme sa na koniec tohto videa. Ukázali sme si, ako nahrať software a ako skalibrovať motory. V ďalšej časti vám Kaťa ukáže, ako namontovať kolesa. Teším sa na vás na budúce. Ahoj!